posledných mesiacoch bolo v parlamente najviac počuť o trestnom zákone, rušení RTVS či súboru opatrení Lex Attentát. Do úzadia sa dostávajú sociálne témy. Za to veľa sa hovorí o liberálno-progresívnych silách či o záujmoch zahraničia. Ako ďalej v slovenskej politike a spoločnosti? O tom dnes s našimi hostiami. Vítam Vladimíru Marcinkovú, poslankyňu za SAS. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. A Michala Barteka, poslanca za Hlas sociálnu demokraciu, vítajte. Pekný sviatočný deň na celé Slovensko želám. Témy sú teda jasné. Začneme, pán Bartek, ak dovolíte, teda takou koaličnou v podstate témou. Celkom často sa hovorí nie len na rôznych tlačových besedách, ale napríklad aj v pléne Národnej rady práve o tých progresívnych silách. Nedávno o tom hovoril aj samotný premiér Robert Fico na Devíne. A celkom často to skloňujete aj vy, tak si poďme toto celé rozobrať, aká teda je tá hrozba tých progresívno-liberálnych síl. Ďakujem veľmi pekne, pani redaktorka, za túto otázku. Možno, ak dovolíte, ešte využijem príležitosť a chcel by som aj prostredníctvom vašej televízie zaželať všetkým Slovenkám a Slovákom všetko najlepšie pri tomto významnom dni, kedy si pripomíname výročie prijatia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Zaželať celej krajine veľa zdravia, šťastia, prosperity našim rodinám, Slovenkám, Slovákom. A možno aj vyjadriť také presvedčenie a takú nádej, že už sa nikdy k moci nedostanú ľudia, ako napríklad bývalý šéf túto pani Marcíkovej, pán Kiska, keď spolu cestovali po celom svete a okydávali Slovensko v zahraničí, že mafiánsky štát a krajina vyvrhelov alebo bludárov. Voči takýmto tendenciám my musíme stavať hrádze a voči takýmto ľuďom sa my musíme vždy ostro ohradiť. Pretože takéto vyjadrenia, ktorými sme boli svedkami o tom, ako napríklad, už som spomenul výroky pána Kisku, alebo aj pani Čaputovej, ktorá sama povedala, že nerozumie krajine, v ktorej žije, tak naozaj potom, ako chcú tí ľudia vládnuť našej krajine, keď nerozumejú krajine, v ktorej žijú. Takže myslím si, že toto je veľmi jasné a naše postoje sú v tomto jednoznačne a dlhodobo čitateľné. Nie je to nič nové, s čím by sme prišli teraz alebo včera. Celkom často sa o tom ale hovorí, začali sme v podstate celkom ale aj z hurta a tak ďaleko. Takže pani Marcinková, rovno teda najprv reagujte na slova pána poslanca. Ďakujem veľmi pekne. Ja skúsim začať trošku s pokorou, lebo pán Bartek prišiel s vyjadreniami, ktoré mne sa zdajú akože veľmi nepokorné a veľmi škodlivé. Skúsme hovoriť vo faktoch a nie v nejakých takýchto nadnesených úvahách, pretože bola to práve pani prezidentka Čaputová a bol to práve pán prezident Kiska, kedy Slovensko malo najväčšiu medzinárodnú pozornosť a naozaj najväčšiu medzinárodnú úctu. A toho dôkazom bolo, že s nami naši partneri tak v Európskej únii, ako aj napríklad členské krajiny NATO, zdieľali tajné informácie, čo sa už dnes o Slovensku povedať nedá, pretože vieme, že odkedy pán Robert Fico zo samitu, ktorý zvolal francúzsky prezident, vyniesol informácie týkajúce sa vojny na Ukrajine, tak naši partneri už s nami nechcú zdieľať tajné informácie. Ja som sa nedávno vrátila z Dánska a sama som to videla, ako tam prebieha diskusia o vojne na Ukrajine, ako tam prebieha diskusia o bezpečnostnej situácii v Európe a že naozaj my tieto informácie nemáme, pretože nám partneri prestali dôverovať a tým pádom poškodili národné záujmy Slovenska, pretože nemáme informácie, ktoré sú zárukou bezpečnosti aj pre našich občanov. Musím sa naozaj... Určite vám nechám priestor na reakciu, len aby sme zostali hlavne doma zatiaľ. Určite sa presunieme aj do zahraničia a zostaňme ešte pri tej hrozbe progresívnej našej spoločnosti, v našej politike a možno sa už dostaneme do tej súčasnosti. Už pani prezidentka nie je prezidentkou Čaputová, čo to znamená nejaká hrádza. Ako plánujete vlastne ďalej fungovať? Pani redaktorka, ja sa musím v prvom rade veľmi ostro ohradiť voči týmto tvrdeniam, ktoré tu položila na stôl pani Marcinková, pretože viete, im keď sa niečo ťažko počúva a nepočúva sa im to dobre, vždy to označia za nejaké hoaxy alebo hlúposti. To je ich klasický modus operandi. To, že pán Andrej Kiska rozprával o Slovensku ako o mafiánskom štáte zahraničí, bol to práve váš šéf, s ktorým ste obletovali a škodili našej krajine v zahraničí, to je fakt. To, že pani Čaputová hovorila, že nerozumie krajine, v ktorej žije, to je taktiež fakt. A nehovorte mi o tom, že prichádza nejaká doba, keď je Slovensko izolované. Veď predsa ešte bývalý premiér Pellegrini sa stretol so všetkými vrcholnými politikmi, keď sa stretol s Vladimírom Putinom, s čínskym prezidentom, rokoval aj s americkým prezidentom Donaldom Trumpom, so svätým otcom pápežom Františkom. Čiže nevytvárajte vy tu nejaký dojem, že iba vy ste tí skvelí, úžasní, ktorým zahraničie tlieska. My sme stále suverénny partner a suverénnym členom tak Severoatlantickej aliancie, ako aj Európskej únie. Ale pani Marcinková, ja vám poviem veľmi jasne. Skončila sa už doba, kedy sme na všetko v týchto dvoch organizáciách pritakávali len ako neme ovce. My sme hrdými členmi, ale vždy si tam budeme
zastávať Slovenky a Slovákov a naše národno-štátne záujmy. Takže toto si jasne zapamätajte. Nechám pani Marcinkovú reagovať, len vás znova už tretíkrát chcem poprosiť, aby sme zostali na našej domácej pôde a zostali teda aj v tej súčasnosti a opätovne sa nevracali k pánovi Kiskovi či pani prezidentke Zuzane Čaputovej. Ak ja by ste mohli, určite teda reagujte na... Teda na tvrdenia pána poslanca najprv. Áno, mne sa veľmi páči, keď niekto niečo tvrdí, čo nie je faktom a potom za tým dodá, že ide o fakt. Keď ste hovorili o pánovi Kiskovi, že povedal o Slovensku, že je mafiánsky štát, nikdy to nepovedal v zahraničí, povedal to v jednom videu, ktoré povedal tu v slovenských pomeroch a povedal to v reakcii na to, že viacero ľudí z prostredia polície, ktorí sú dnes dokonca pod predsedami parlamentu, hovorím o pánovi Gašparovi, čelili obvineniu a rovnako pán Fico čelil obvineniu a rovnako ďalší, s ktorými vy spolupracujete, ktorí dnes vedú tento štát a ktorých prioritou bolo meniť trestný zákon preto, aby sa týchto obvinení zbavili. Pretože toto bola prvá vec, ktorú vy ste išli spraviť, keď ste sa dostali k moci. Nie riešiť problémy ľudí, nie znižovať potraviny, ktoré ste sľubovali na billboardoch, že znižíte. Nie riešiť sociálnu situáciu rodín na Slovensku alebo deti, pretože práve deti sú tie, ktoré sú najväčšia skupina chudobných našej krajine. Ale vy ste sa rozhodli pomáhať svojim kamarátom, darebákom, korupčníkom, zlodejom a ďalším obvineným. Práve preto toľka námaha, toľka nadpráca pri trestnom zákone. A teraz idete týmito silnými, nepokornými a naozaj trúfalými rečami robiť hmlu nad tým všetkým, čo tu na Slovensku spôsobujete, ale zatiaľ ste sa dostali pri tej svojej práci len k svojim osobným záujmom a kašlete na ľudí na Slovensku. Dobre, dovoľte mi, pán Bartek, prosím vás, naozaj to tu moderujem ja. Nechoďte mi preč od tých tém. Ja som nastolila tú jednu tému, vy ste o nej vedeli už včera, keď som vám tie okruhy poslala. Rozprávame sa tu o nejakej ideológii, pred ktorou varoval teda premiér pred, ak sa nemýlim, týždňom alebo dvomi práve na Devíne, hovoril, že by sa to dalo napríklad zakotviť do ústavy a hovoríme o nejakej hrádzi. Kým sa dostaneme do tej ďalšej témy, mi vysvetlite, aká je teda hrozba a čo znamená hrádza a čo znamená zakotviť tento boj do ústavy. Len naozaj jednou vetou, lebo pani Marcinková toho povedala naozaj veľmi mnoho, veľmi naučeného, čo naozaj, opozícia obmiela už pol roka. Keď obhajujem záujmy Sloveniek a Slovákov a našej krajiny, nikdy to nehovorím nepokorne, ale myslím to na rozdiel od vás vždy úprimne. A to, čo ste povedali o trestnom zákone, sami viete, že o tom nie je pravda, pretože ústavný súd vám dal totálne na frak. A k vašej otázke, pani redaktorka, viete, tu je najhoršie a také najcynickejšie, keď vidíte, že premiér, na ktorého sa strieľalo, ktorého krv tiekla v Handlovej, ja som tam na tej výjazdovej vláde osobne bol, ktorý sa išiel pozdraviť s ľuďmi, atentátnik, ktorého vyrobili mainstreamové médiá, opozícia tým štvaním a tou štvavou kampaňou, ktorú dlhodobo viedli voči Robertovi Ficovi a predstaviteľom vládnej koalície, na neho vystrelí. A najväčším problémom opozícia mainstreamových médií je to, že im vadí, že sa premiér Robert Fico vrátil do svojho výkonu. Im to jednoducho vadí, oni sa s tým nemôžu zmieriť, ja že Robert Fico je tu. Ja sa znova pýtam na to zakotvenie v ústave a na tú hrádzu a na tú hrozbu toho, tej progresívnej ideológie. Zakotvenie v ústave nemá ešte nejakým spôsobom jasné kontúry, veď všetko je to o nejakej dohode. Určite sa o tom budú rozprávať na úrovni koaličnej rady, takže nejaké kontúry ešte nie sú v tejto chvíli známe. Vieme, že tu máme problém a naozaj vidíme aj to, že mnohé neziskovky a politické mimovládky sa snažili ovládať slovenskú politiku a náš národ. A voči tomuto sa my musíme vždy ostro ohradiť. Reakcia, posúvame sa do sociálnej oblasti. Áno, rada by som uviedla, že túto krajinu vedú ľudia, ktorí ani nevedia zodpovedať na jednoduchú otázku, že prečo progresivizmus a prečo hrádza kvôli nemu. Skúste vysvetliť ten pojem progresivizmus, ak s tým máte problém, ja vám ho rada vysvetlím. A hovorili ste o, znova ste zneužívali atentát na pána premiéra hrubým a pre mňa úplne necitlivým spôsobom, pretože to, čo sa stalo, je tragédia. My všetci v opozícii sme prijali premiérovi a naďalej prajeme skoré zotavenie. Ja sama som to komunikovala niekoľkokrát a veľmi si želám, aby bol v poriadku, aby nemal žiadne následky. A to som komunikovala aj po tej strašnej udalosti, ktorá, ako vy hovoríte, bola zneužitá, ale bola zneužitá vami, pretože vy ste si ju hneď na druhý deň nalepili na billboardy. Vy nemusíte. Reagovať. Ja hovorím teraz. Vy ste si ju nalepili na billboardy. Vy ste oblepili Slovensko krvou. A stále to používate. Kým my sa snažíme naozaj hovoriť vecne a kritizovať, hovoriť, kde robíte chyby v legislatívnom procese, ktorý ste celý zhumpľovali, pretože využívate napríklad skrátené legislatívne konanie aj tam, kde vám ústava nedovoľuje tieto veci
robiť, ale nie. Vy radšej hovoríte v týchto svojich frázach a v týchto svojich rečiach, ako teraz nie ste schopní zodpovedať jednu otázku, ale radšej budete bičovať tie emócie, ktoré sú na Slovensku. Radšej budete dookola opakovať o atentáte. My potrebujeme uzdraviť premiéra, ale potrebujeme uzdraviť aj Slovensko. A viete, kto robí atentát na Slovensko? Vy tými svojimi rečami, že stále tu vkladáte kultúrno-etické otázky a snažíte sa nimi rozdeľovať spoločnosť. Naozaj potrebujeme pokoj. Potrebujeme ľuďom dodávať to, čo sme im sľúbili. Že to hovorí, poslankyňa, ktorá vyrástla na smrti Kuciaka a Kušnírovej, ktorá sa dostala do politiky cez túto politickú stranu. Vy ste tancovali na hrobe novinára, jeho priateľky a takto ste sa vyviezli do vysokej politiky. A nakoniec sa ukázalo, že úrad vlády ani vtedajšia vládna garnitúra s tým nemala nič spoločné. Že toto vy rozprávate. Rozprávame sa slušne a vecne, prosím. To je fakt. No. Popíšte ten fakt, ako som ja... Dostal na čele protestov za slušné Slovensko Juraj Šeliga, odkiaľ prišiel, potom za stranu Za ľudí, v ktorej ste aj vy boli členkou a stále ste omielali dookola to, že vražda Jana a Martiny, tohto novinára, bola spojená z úrada vlády, čo sa do dnešného dňa nepotvrdilo. To som nikdy nevyslovila. Skúste to niekde nájsť. Nikdy som to nevyslovila, je to klamstvo, ja sa voči nemu ohradzujem, pretože spôsob, akým vy tu vkladáte nebezpečné slova do úst iným politikom je naozaj nebezpečný pre celú spoločnosť. Práve takýmito klamstvami, práve takýmito klamstvami vybičovali emócie a tie vyvrcholili k útoku a na vášho premiéra. Kto kričal, že je zodpovedný za vraždu novinára úrad vlády a Robert Fico? Pán ja Bartek, neviem, kto to kričal, ale nikdy som nič také nekričala ja. A ja si želám, aby sme dokázali komunikovať slušne, pokorne, aby ste aj vy vrátili svoj tón a aj svoj slovník medzi hranice slušnosti. O to vás žiadam. Ale hranicu slušnosti určí ústavný súd. Posunieme sa ďalej. Ja by som súd. Chcela, aby aj tí diváci z toho niečo mali. Áno, samozrejme. Viete sa takto rozprávať určite hodinu a pol a vytýkať sa niečo spred niekoľkých rokov. Prosím vás, dostaňme sa ďalej a dostaňme sa k tomu, čo sa bude ďalej v parlamente diať, respektíve aj k nejakým iným témam. My sme si avizovali aj nejakú sociálnu oblasť, pretože asi táto debata prvá nastolená nebude mať žiaden normálny koniec. Saske v podstate cieľite, pani Marcinková, na deti a na rodičov. V hlase teda je práve sú skôr témou dôchodcovia. Vy si sa už niekoľkokrát pokúšali teda v Saske presadiť práve napríklad prítomnosť rodiča pri detskom pacientovi. Toto sa niekoľkokrát teda presadiť nepodarilo. Opätovne teda po tom pol roku po neschválení budete na opätovne prekladať takýto zákon. Debatujete možno s koalíciou, práve Hlas má v súčasnosti ministerstvo zdravotníctva. Je tam nejaká možno debata? Samozrejme, ja sa budem naďalej, tak ako som do politiky vstupovala, s hlavným cieľom, a to je pomôcť deťom, pomôcť mamám, pomôcť rodinám, a mám zoznam práce, ktorú som za sebou odviedla. Takže to, čo hovorí pán poslanec, že bolo moja ambíciou v politike, tak samozrejme znova hrubo klame, pretože bola som to práve ja, ktorá som presadila, aby mali matky pri pôrode možnosť mať pri sebe blízku osobu. Bola som to ja, ktorá som vybojovala, aby mali študentky garanciu, že budú mať matersku, aj keď študujú, že nebudú trestané tým sociálnym systémom za štúdium, rovnako tak doktorantky. Bola som to ja, ktorá som myslela aj na otcov a pomohla som presadiť dvojtýždňové voľno pri pôrode aj pri predčasne narodených deťoch. A takýchto zoznam úspechov je pomerne dlhý, pretože ja som neprišla do politiky hovoriť prázdne slova, štvať ľudí proti sebe. Ja som prišla pracovať pre deti a rodiny a takto budem robiť aj naďalej. Veľmi ma mrzí, že tu nie je spätná väzba od sociálnej vlády, ktorá sa tvári, že chce pomáhať práve týmto skupinám, ale vôbec to nerobí, pretože aj pri dôchodcoch, ktorým hovorí, že pomáha, tak jedným je druhou rukou berie. A to poviem konkrétne. Kým táto vláda nenastúpila, tak mohli ísť dôchodcovia do dôchodku kľudne po 40 odpracovaných rokoch. A čo urobil minister sociálnych vecí a rodiny, pán Tomáš? No urobil to, že večer o 8 prišiel na sociálny výbor, nikoho neinformoval o tom, že príde s pozmeňujúcim návrhom, a tak skrátil dôchodky, že dnes už po 40 odpracovaných rokoch ľudia nemôžu ísť do dôchodku. Jednoducho nevyjde im to. Vyjde im to maximálne na minimálny dôchodok. A to je ten problém, že oni síce majú plné ústa takýchto rečí a sú dobrí rečníci. Aj pán Bartek, aj vy ste dobrým rečníkom. Ale na druhej strane treba aj robiť, a v politike dvojnásobne, ľuďom treba prinášať naozaj odpočet svojej práce a nielen tieto floskuly. A to sa nedeje. Pani redaktorka, už môžem naozaj zareagovať, lebo ja si naozaj myslím, že pani Marcinková sa zase cíti, že je na nejakom proteste pred parlamentom alebo pred úradom vlády. Pani Vaša Marcinková, retorika je rozdielna, ale viete, čas máte rovnaký, pán Bartek, tak vám garantujem, že budete mať rovnaký priestor. Že to hovoríte práve vy, ktorá sa tvárite ako svätá za dedinou a pritom kopete pri každej jednej príležitosti, a posunuli sme sa do ďalšej témy. Hneď ste neodolali pokušeniu, hneď ste kopli. Veď v poriadku. Vy idete hovoriť niečo o senioroch a pomoci seniorom. Veď to bola vaše
vaša bývalá predsednička klubu SAS pani Zemanová, ktorá povedala, že seniori už nedávajú žiadnu pridanú hodnotu spoločnosti a že ich nebudeme ani očkovať, pretože... Ale sú to výroky, občania si to pamätajú. Pani redaktorka, pani poslankyňa. Sociálny tím pod vedením Erika Tomáša, skvelého štátneho tajomníka, dnes už europoslanca Branislava Ondruša, skutočne na dennej báze prináša sociálne riešenia pre mladé rodiny s deťmi, pre detičky, ktoré sú zdravotne ťažko postihnuté. Zvýšili sme príspevok zo 100 na 200 eur pre zdravotne postihnuté detičky. Taktiež sme pripravili pre mladých... Pre detičky, môžete mi prestať skákať do reči? Ja som vám neskákal, dobre? Skákali ste. No, on ma chce poupraviť. Dobre, môžete... dostanete obaja priestor, dokončíte pán poslanec, pani poslankyňa. Taktiež sme pripravili, ja som veľmi rád, že Erik Tomáš oznámil to, že začína akcia Právo na prvé zamestnanie, o ktorú má záujem už viac ako 200 zamestnávateľov, kedy naozaj budú dotovať 6 mesiacov zamestnávateľa, ktorý vytvorí pracovnú pozíciu pre dlhodobo nezamestnaného alebo pre človeka, ktorý vyštudoval a má sa prvýkrát zamestnať a ďalších 6 mesiacov musí garantovať toto pracovné miesto a mnoho ďalších opatrení. Ako sociálnemu demokratovi a ľavičiarovi mi to nedá nespomenúť. Ja viem, že vy to rada nepočúvate, ale vlajková loď, s ktorou aj strana Hlas sociálna demokracia išla do parlamentného súboja a 13. dôchodok je na stole, je schválený, odsúhlasený a naši seniori sa môžu tešiť na vyplácanie riadneho dôchodku. A viete, je to pomoc aj tým rodinám, pretože tí seniori neprepijú tých 606 eur v Dubaji, ako váš bývalý predseda Sulík, ale utratia ich v rôznych lokálnych butikoch, obchodoch naprieč Slovenskom a pomôžu mladým rodinám tak, že im zoberú tie vnúčence na výlety, postarajú sa o nich, pretože seniori sú dôležitou súčasťou našej spoločnosti a dôležitá časť striebornej ekonomiky. Obhájili si pán poslanec aj tú agendu práve pre dôchodcov zo strany Hlas, ktoré už naozaj niekoľko rokov jasná, ale tá prvá časť možno mojej otázky práve k tomu detskému pacientovi, k tomu rodičovi, toto nebolo v podstate podporené niekoľkokrát. Je v tom politika, alebo v tom naozaj nevidíte zmysel zaoberať sa práve aj takým? Určite sa týmto budeme zaoberať. Ja sám som na túto tému komunikoval s pani ministerkou Dolinkovou. To, že pani Marcinková teda bola v bývalej vládnej koalícii a mala ústavnú väčšinu, nedokázala to presadiť, to už nech sa zodpovedá ona svojim voličom. My naozaj musíme nájsť rozumný model. Ja som tiež otec, mám viac ako ročného syna a neviem si predstaviť, že by bol v nemocnici, nemohol by som tam byť s ním, ale chápem aj to, že nemôže to byť na úkor ďalších detičiek, keby sme tam dali jednoducho tú stoličku, aby sme neobmedzovali napríklad ďalšie lôžko pre jedno dieťa, ktoré by to mohlo nutne potrebovať. Čiže je potrebné nájsť riadny model. A pani Marcinková v predchádzajúcej vláde mala dosť času a ústavnú väčšinu na to, ako by to presadila. Čiže vy nám teraz nediktujte, čo my máme robiť. Ja som ráda naozaj veľmi intenzívnej báze komunikujeme aj s pani ministerkou zdravotníctva, kedy hľadajú efektívny model tak, aby bolo zachované aj toto právo, aby to bolo naozaj právo pre tých rodičov, ale aby sa naozaj neuberalo aj z lôžok pre detičky, ktoré toto ošetrenie potrebujú. Doplňte pána poslanca, pani poslankyňa. Nemôžem ho doplniť, musím vyvrátiť to, čo povedal, lebo je to hrubé klamstvo. Tu netreba hľadať nejaký existujúci model, pretože my sme súčasťou Európskej únie a v každej inej krajine Európskej únie, okrem tej našej, už existujúci model majú, je fungujúci a mohol by kľudne fungovať aj u nás na Slovensku, pretože práve to je tým gro toho, čo sa snažím, aby každé dieťa v Európskej únii malo rovnaké práva, teda aby slovenské deti neboli ukrátené, aby nezostávali v nemocnici same, pretože to sa dnes deje. A vaša pani ministerka to vie od prvého dňa, čo je vo funkcii, lebo prvého dňa, keď prišla do parlamentu žiadať o dôveru, som ja postavila som sa, prišla som k nej a povedala som o jej návrhu. Vypracovali sme jej celú štúdiu, vypracovali sme jej aj vykonávací predpis. Po vzore Českej republiky povedala, že tam vidí cestu, nikdy na to neodpísala, nikdy nebola ochotná sa stretnúť. Takže ja vnímam, že ona nemá záujem o detských pacientov, pretože aj tie kroky prvé, ktoré na ministerstve zdravotníctva urobili, bolo zvyšovanie zdravotných odvodov a dosadzovanie si svojich riaditeľov na miesta, kde ich potrebujete mať. Čiže a naozaj, ten detský pacient je na chvoste vašho záujmu. Ja sa budem tešiť, keď tento môj pohľad vyvrátite a spravíte niečo pre detských pacientov. Pretože naozaj by som čakala, že vláda, ktorá sa hrdí tou nálepkou sociálna, tak nebude ľudí zavádzať. Rovnako tak pri dôchodkoch. Áno, schválili ste 13. dôchodky, ale povedzte pravdu, my ich nemáme z čoho vyplácať. Stále tam chýba 125 miliónov na dôchodky pre ďalších dôchodcov, tých, ktorí prídu o 5-10 rokov. Veď my dnes nemáme zabezpečený a stabilný dôchodkový systém a to znamená, že ten dôchodca, ktorý príde na radu niekoľko rokov, nemá istotu, že dostane na konci mesiaca to, na čo celý život pracoval. Toto je na hanbu, toto nie je na chválenie sa nejakou sociálnou vládou. Môžem zareagovať zase, lebo pani Marcinková má monolog. Pani Marcinková, pani kolegyňa, nehovorte o tom, že pani ministerka Dolinková... Pani Marcinková nemá monolog, aby sme si to naozaj ujasnili. Máte rovnaký priestor, máte priestor aj k rovnakým témam. Hneď odpoviem, dobre, ďakujem.
Myslím si, ja viem to sám, samozrejme aj verejne to deklarovali, veď vaši odborníci na zdravotníctvo, či pán Salaj alebo pani Cigánikova, boli niekoľkokrát prijatí priamo na ministerstve pani ministerkou Dolinkovou. Tak neklamte tu, že pani ministerka sa zatvára alebo nechce diskutovať. Dobre, takže toto si naozaj odpustíte. Druhá vec, vy idete niečo rozprávať o tom, že máme nejaké problémy s 13. dôchodkom, alebo nedaj Bože, nás idete zase očerniť z čoho, že rozhadzujeme peniaze, že to hovoríte zase práve vy. My keď sme odovzdávali vládu, ešte vtedy vláda Petra Pellegriniho odovzdávala vládu Slovenskej republiky a štátny deficit historicky s najlepšími číslami. To ste potom prišli vy, Matovič, Heger, Sulík a táto hrôzovrada rozhádzala peniaze a zadlžili nás tak, že sme mali najhoršie verejné financie v Európe. To sú fakty. Tak sa netvárte ako odborníčka. Viete, vy keď niečo nechcete počuť, tak máte rovnaký modus operandi. Vždy to označíte za klamstvo a nepravdu. Vy to hovoríte, posledná otázka, áno, vy to hovoríte o tom, ako ste v perfektnom finančnom zdraví odovzdávali krajinu. My si všetci pamätáme tú tlačovku, kedy Šepka povedal pán Pellegrini, ešte toho času premiér, pani Sakovej, že ale to bude veľa stať, na to nemáme. Ona hovorila, čo veď my to nebudeme platiť. Toto bola tlačovková veta, ktorá obletela Slovensko. Všetci si to pamätajú, takže nehovorte, že ste hospodárili zodpovedne, pretože práve vtedy ste ukázali, ako ste... Aspoň sme neprepíjali bar Dubaj, pani Nie, kolegyňa. A práve vtedy ste ukázali, aký máte národný záujem. A teraz ste to ukázali znovu v Národnej rade, kde ste zvýšili tresty, ak niekto spreneverí napríklad európske peniaze, ale dobre, pri slovenských národných peniazoch ste tresty znížili. Oblasti. Zachytili ste, pán poslanec, tú zbierku na tú neonatológiu? Ja som veľmi zachytili rád. Určite budem vždy podporovať zbierky len na zdravotníctvo. Len keď sme sa rozprávali práve o tom zbrojenie rezorte zdravotníctva. Takže takéto zbierky sú určite na mieste. Keď je taká vôľa a zbierame sa naozaj, aj sa snažíme zbierať, si myslím, že ľudia mnohé iniciatívy, vieš, zberajú štuple od PET-fľaši, čiže tieto zbierky sú určite ale majú väčšiu logiku a opodstatnenosť. Ale zachytili ste, pani ministerka nedala práve financie na opravu neonatológie, tak sa vyzbierali teda občania za mesiac, vyzbierali teda myše 300 000, ale napríklad na cílometodskej oslavy sme dali 450. Iba to chcem naozaj porovnať, pretože sa rozprávame o tom, že máme, nemáme financie. Tak pani redaktorka, teraz sme pozerali a čakali sme s vašou reláciou, aby vystúpil britský král s príhovorom. Viete si predstaviť, koľko stála tá paráda, že vystupoval dnes s príhovorom a koľko peňazí musia dávať ich daňoví podplatníci na chod kráľovskej rodiny? To sú iné milióny. A vy nám idete vyčítať, že my oslavujeme Sviatok svätých Cyrila a Metoda a budeme oslavovať aj Slovenské národné povstanie. A budeme oslavovať aj deň ústavy, pretože sme hrdí na našu históriu. Pani ministerka Dolinková má nejakú koncepciu. Oznámila už naozaj veľmi veľa projektov. Či už stavbu nemocnice a realizáciu nových pavilónov v Banskej Bystrici. Máme tu Martin. Máme tu naozaj veľa, veľa projektov. A nech sa páči, naozaj. Ja sám vždy rád prispiejem na akúkoľvek zbierku do zdravotníctva, pretože tých peňazí tam nemáme dostatok a koľko by sme potrebovali. A určite to budem uprednostňovať skôr ako zbierky na zbrojenie a muníciu. A prispeli ste na tú zbierku na neonatológiu? Nájdeme tam vaše meno? No, v tejto chvíli na túto nie, ale verte tomu, že prispievam pravidelne na zdravotnícke potreby. Nenájdeme tam vaše meno. Dobre, moje meno tam nájdete, ale nie preto, že by ma tešilo na takéto niečo prispievať, pretože ja si myslím, že je hanbou Slovenska, že sme sa museli skladať na to, aby na inkubátory nesadali holuby a že máme v takom stave neonatológiu, kde sú tí najkrehkejší pacienti na Slovensku. Je to hanba nášho zdravotníckeho systému a dozvedeli sme sa to v momente, keď bola vaša pani ministerka pri moci. A keby som ja bola ministerkou, prvé, čo urobím, keď sa dozviem, keď vyjde článok, kde popisujú takýto strašný stav neonatológie, idem tam a nie chytať do rúk a fotiť sa s tými najkrehkejšími bábetkami, ale pomôcť, lebo to nie je veľa peňazí pre taký rezort, ako je ministerstvo zdravotníctva, dať 300 000 na opravu oddelenia. A vy to viete, pretože ste dali 400 000 na cyrilometodské oslavy, teraz hovoríte, že 3,6 milióna ďalšieho dáte na ďalšie oslavy, tak nedajte to tam. Uprednostnite predčasňatka pred týmito oslavami. Musím naozaj zareagovať. Pani kolegyňa, netvárte sa, že ste spadli z Marsu. Boli ste tu, vaša vláda mala ústavnú väčšinu. Takže vás toto neznepokojovalo vtedy a teraz nám idete niečo vyčítať. Vtedy my nebudeme dávať. COVID, áno, my nebudeme dávať na dúhové pochody peniaze a na rôzne takéto nezmysly vášho typu, ale budeme si vždy ustievať našu históriu, pretože to patrí ku každej jednej krajine, aby si vedela ustiť svoju históriu a piliere, na ktorých stojí. Ja viem, že čo toto vám nič nerozpráva. S neonatológiou mi vysvetlíte ten, ako ste sa dostali od neonatológie k dúhovému pochodu, vy si tu No, lebo vy ste rozhadzovali peniaze na takéto, vy ste vyhadzovali peniaze na takéto zvrátenosti, kdežto my naozaj chceme robiť a
vzbudzovať aj v našich mladých ľuďoch nejaké zdravé národovedstvo. A opäť hovorí ministerka Dolinková, prišla s celým balíkom opatrení a fungujeme na dennej báze. To, že vy poviete, že niečo nerobíme, to nie je pravda, pretože vám už neverí nikto. Veď sa pozrite aj na to, aké ste vysvedčenie dostali od voličov a potom nás chcete poučať. Dobre? Ďakujem. Dobre, ak sa môžeme teda všetko teda k sociálnej oblasti, kde v podstate asi divák ani nevie, čo sa bude diať v tejto oblasti. Ďalej sa dostaneme ešte možno k záverečnej téme. Máme ešte zo pár minút. Minulý týždeň sa skončil summit NATO vo Washingtone, kde teda hlavnou témou bola práve Ukrajina, teda ten balík pomoci a to, aby sa teda dostala, aby sa teda respektíve stala členskou krajinou NATO. Ako vôbec hodnotíte ten výsledok, pani Marcinková, a ako teda členka Európskeho výboru v parlamente? Ja som rada, že pán prezident Pellegrini v tomto momente zdá sa naozaj pochopil, aká je dôležité to, čo povie a čo odznie na úrovni NATO z úst Slovenska, vlastne, ktoré reprezentoval on. Čiže tam som naozaj rada, že podporil Ukrajinu aj v tom možnom budúcom členstve NATO, že nešiel proti ostatným krajinám. A toto je podľa mňa veľmi dôležité, aby sme tú jednotu tých nadnárodných spoločenstiev, ktorých sme nerozbíjali, aby sme boli silným partnerom pre ostatných, pretože silným a predvídateľným partnerom aj tí partneri radi pomôžu a neobrátia sa im chrbtom, keď to budeme potrebovať. A my tu máme za hranicou vojnu, my naozaj tých partnerov budeme potrebovať a potrebujeme ich spoluprácu, čiže je veľmi dôležité, aby sme aj naše postavenie v NATO, aj naše postavenie v EÚ naďalej budovali a nepodkopovali ho výrokmi, ktoré v minulosti mal aj pán premiér, aj iní politici, napríklad pán minister zahraničných vecí, a rôznym koketovaním s Ruskom, ktoré je momentálne naozaj veľkým nepriateľom a práve ono spôsobilo bezprecedentný útok na Ukrajinu, čo v konečnom dôsledku aj kolegovia pána Barteka podporili v uznesení, ktoré to konštatovalo a ktoré som aj ja navrhla na ústavnoprávnom výbore, pretože pán Kmec, ktorý je dnes vašim ministrom, práve za toto zahlasoval a povedal áno za bezprecedentný agresívny útok, kde agresorom je Rusko, schvaľuje práve aj hlas. Rovnako otázka na vás, pán poslanec, ako teda hodnotíte výsledky summitu a teda smerovanie Ukrajiny práve do štruktúr NATO. Pani kolegyňa, jednou vetičkou. My sme vždy mali veľmi jasno v tom strane hlas, kto je agresorom v tomto prípade, takže zase nevykresľujte nás nejako inak. Ja si myslím, že aj tento summit NATO ukázal a vyvrátil ďalšie blúdy slovenskej opozície o tom, že nie sme nejakým plnohodnotným členom alebo riadnym partnerom. Myslím si, že sme veľmi dôstojným partnerom Severoatlantickej aliancie, kde naozaj veľmi jasne dbáme na naše národno-štátne záujmy. Ako tieto národno-štátne záujmy vyzerajú v praxi, vám viem teda aj odcitovať. Priniesol túto správu aj minister obrany Robert Kaliňák, ktorý hovoril, že prebiehala veľmi intenzívna diskusia o tom, aké bude výsledné vyhlásenie a záverečné vyhlásenie tohto summitu NATO, kde boli veľké tlaky na to, citujem, aby členské štáty potvrdili svoj záväzok prijatia Ukrajiny do NATO. Ale avšak my sme s takouto pozíciou nesúhlasili a ja som naozaj veľmi rád, že či už minister zahraničných vecí alebo minister obrany veľmi na toto tlačili, aby sme nedávali Ukrajine nejaké falošné nádeje a preto finálne znenie tohto vyhlásenia znie. Členské krajiny potvrdzujú, že budú pripravené pozvať Ukrajinu do aliancie, až keď budú všetci členovia aliancie súhlasiť a Ukrajina splní všetky potrebné podmienky na vstup. Ukrajina čakala, že dostane pozvánku do NATO, nedostala. A ja vám za seba môžem povedať, že nikdy nebudem hlasovať v Národnej rade za to, aby Ukrajina vstúpila do Severoatlantickej aliancie. A to vám poviem, nie nikdy, preto... Nikdy, pokiaľ na jej území ešte stále bude vojna. Vždy. Lebo tam je tá podmienka vlastne. Vždy budem tlačiť na to a som rád, verím, že vláda bude vždy vyvíjať také aktivity, aby krvi prelievanie skončilo, či na ukrajinskej alebo ruskej strane, pretože je mi ľúto tých civilných životov. Ale keby Ukrajina vstúpila do NATO, pani kolegyňa, tak my nebudeme plakať len nad rakvami ukrajinských vojakov, ale budeme plakať nad rakvami našich detí. Pán Bartek, a to si uvedomte, lebo sa začne tretia svetová vojna. Áno, ja by som rada zareagovala, pretože pre mňa je veľmi zaujímavé, ako pán Bartek, ktorý je zo strany, ktorú založil vlastne súčasný pán prezident, pán Pellegrini, hovorí niečo iné, ako hovoril pán Pellegrini na samite NATO. Čiže tu dvaja predstavitelia. Ale toto sú dvaja predstavitelia, ale toto sú závery, pani Marcinková. Ale to, čo ste vy práve diktovali, tak to za to zahlasoval aj pán prezident Pellegrini. No. A to je vecne presne to isté, čo bolo vtedy. Hráte sa so slovíčkami, ale to znamená, že ak Ukrajina dostane pozvánku do NATO, tak pán
súčasný prezident súhlasil, že sa má stať členom NATO. Samozrejme, že o tom budú nakoniec rozhodovať parlamenty, čiže tak, ako sme rozhodovali pri nedávnych členoch, ale tam vieme, ako sa zachováte vy. Len je to v príkrom rozpore o tom s tým, čo hovorí váš pán prezident. Čiže pre mňa je toto asi naozaj šokujúce. Asi ste počúvali, čo som naozaj teraz odcitoval. Ja som veľmi dobre počúvala. Aby som urobil chybičku, no asi zle, pani Marcinková. Ďakujem vám pekne, že ste boli našimi hostiami. Nás čas uplynul aj napriek tomu, že sme teda toho mohli stihnúť. Vás ďakujem pekne, že ste boli v našom ďakujem štúdiu. Ďakujem, a bolo to pre mňa príjemné s vami diskutovať a trošku bizárne diskutovať s pánom Bartekom, ale som vďačná za túto skúsenosť. Ďakujem a prajem ešte všetkým príjemný sviatočný deň. No a vám samozrejme ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Uvidíme sa opätovne zajtra o 12:30 a našou témou bude zahraničná politika. Zatiaľ sa máte pekne.